Takže čus ľudia, vítam vás pri dnešnom novom videjku. Dneska tu máme moja pyrotechnika na rok 2018/2019. Nie je toho tak veľa, ako toho bývalo predtým. Je to troška menej. Ale hodnota tam je tak 500-600 eur. Petard veľa nemám, tento rok som sa viacej zameral na kompakty. Takže môžeme si to ísť pekne z kraja predstaviť, čo tam všetko máme. Takže poďme na to. Začneme z tejto strany. Ako prvé tu máme bompetardy, viac ich ani nemám, strašne veľa som ich popúšťal. Takže vôbec som s tým nešetril, lebo tento rok budem robiť ohňostroj, pravdepodobne iba, takže petardami som vôbec nešetril. Takže iba tieto bomby mám. Potom ako ďalšie tu máme Scream 3S, 2 balíky. Potom tu máme tieto maličké petardy, ktoré ste mohli vidieť v odpaloch. Sú fakt dobré. Potom tu máme Dumbumky, jeden balík, 5 kusov, staré ešte klasické. Potom tu máme tieto FP3 mini, alebo čo to je, ani neviem. Potom ako ďalšie tu máme tieto Fiumke petardy, a.k.a. salonky. To neotvorím, ale nie ich tam nejako veľa, ale nejaké tam ešte sú. Potom ako ďalšie tu máme bazooku, najlepšiu raketu, ktorú som mal kedy. Potom tu máme dve dielové rány Profi, nepýtajte sa ma, kde som to kúpil. Potom tu máme takúto, neviem, názov neviem ani nič, proste takú petardu. Je dosť silná, akože slabšia od dielovej rány, ale je v pohode. Potom ako ďalšie tu máme Dumbum Big. Sú oveľa slabšie od týchto petard, takže neviem, není sú nejaké veľmi silné. Potom ako ďalšie tu máme tieto dvojranové piráty. Už som ich tiež dosť spomínal. Potom tu máme klasické Dumbum petardy 20 kusov. Little Cobry, tam už som ich tiež dosť popúšťal. Docela dobré petardy, len cenovo sú dosť drahé, takže ja si myslím, že za takú cenu nájdete aj lepšie petardy. Potom ako ďalší tu máme Scream 10, tie sú oveľa silnejšie než to Dumbum Big. Taký z najlepších petard, keď to tak počítam, že cena a výbuch, takže asi také najlepšie. Potom tu máme Fiumke petarda 3 Blue, neviem, docela v pohode, dávali sme to pod hrniec. Potom ako ďalšie tu máme takéto petardy, ja neviem čo to je. Hej, ale buchajú. Potom ako ďalšie, tu máme tieto, neviem, výmetníky alebo čo. Sú to proste, toto dáte do nejakej trúbky, potom dáte prach vymetný. Toto vyletí do vzduchu a urobí to ohňostroj. Vyzerá to jak náboje do brokovnice, ale nie sú to. Potom ako ďalšie tu máme tieto fontány. Ďalšia fontána, také lacné fontány, no čo vám poviem. Potom pokračujeme ďalej. Ako ďalšie tu máme tieto 3 RGD dymovnice. Fakt dobré dymovnice, neviem čo mám na to povedať, proste jedný z najlepších. Potom tu máme 4 balíky kobercov. Klasické koberce, 70 ranové, po 5 kusov balení, takže pohodičke. Potom tu máme PS5. Sú to tiež dobré petardy, akože silovo, klobúk dole, už ich tam mám asi len až 5 ich je tam, takže fakt sú dobré, škoda, že som ich nenakúpil viac. Potom tu máme čmoudíka, nového, starého a starého. Potom tu máme Pumpkin Dog, proste to keď zapalíte, tak zozadu mu pôjde sračka z retí. Môžeme si to niekedy ukázať, že si to otestujeme a natočíme, ak teda chcete. Potom ako ďalšie tu máme tieto čínske rakety. Nič moc, akože nemôžem povedať, že by boli nejaké moc dobré. Potom prskavky na dnešok, na Vianoce. Toto video nie je predtočené ani nič, proste dneska ak to vydám, tak dneska som to aj točil, 24. Lenže vonku to tak nevyzerá, lebo ani sneh nemáme. Ako ďalšie tu máme party konfety, tie mi ostali ešte z narodenín. Fakt veľký bordel robia. Potom sa vracame zase na začiatok. Máme tu tieto rimánky od Pyromaxu.
sú fakt dobré, akože není o čom. Potom ako ďalšie, tu máme Colorball, tiež Rimanky, 40 ranové, také klasické. Potom ako ďalšie, tu máme ešte staré gulové pumy. Akože, tie už nezoženiete, lebo sú zakázané, ale ja ich mám. Ja som ich zohnal. Teraz prejdeme na kompakty. Ako prvé, tu máme tento kompakt 138 ránový od Panty. Ten názov vám ani neprečítam, lebo by som sa zakoktal asi. Takže uvidíme, aký bude. Na videu vyzeral dobre, takže ten bude do zostavy, pravdepodobne. Potom tu máme ďalší šikmý kompakt, ten som mal aj na narodeniny. 100 ránový, takisto od Panty. Potom tu máme od Pyromaxu takýto kompakt. Akože bude ho dobre treba zapevniť, aby vám nepadol, lebo je úzky. Takže treba len dávať pozor. Potom ako ďalšie, tu máme tento Limited Edition od Klasku 25 ránový. Potom ako ďalšie, tu máme kompakt Viking 49 rán, takisto od Klasku, vyzeral naloženie, takže uvidíme. Potom ako ďalšie tu máme tento Panta kompakt, fakt akože šikmý, ale vystreluje to niečo, keby iba streli niečo z Rimaniek, takže uvidíme. Vyzeralo to ale dobre. Potom tu máme také lacné kompakty Raketomet, 4 kusy balení boli. Potom ako ďalšie tu máme tento kompakt Titanium Salute, je to niečo ako Dum Bum kompakt, takisto titanové výbuchy, takže uvidíme, skúsime si ho, pravdepodobne do zostavy. Potom tu máme tieto kompakty Archimedes, či čo to je zač, 16 rán, tu máme 2 kusy. Potom ako ďalšie, tu máme kompakt Selen, je to maličký kompakt za 3 €, neviem aký bude, uvidíme. Potom ako ďalšie, tu máme kompakt Senior, 25 rán, takisto neviem čo to bude, tiež som to nemal. Potom ako ďalšie, tu máme kompakt Athena, ten má 36 rán, ten som mal minulý rok, veľmi ho odporúčam, fakt dobrý. Potom ako ďalšie tu máme jeden z takých väčších kompaktov, to je Pluto, ten má 25 rán, fakt je taký veľký. Potom ako ďalšie tu máme Nuclear Attack, potom ešte jeden Archimedes, ďalší Nuclear Attack, 16 ránový. Potom ako ďalšie tu máme Hnusaka, ten má 16 rán, uvidíme. O trošku väčší ako ten Nuclear Attack. Potom ako ďalšie tu máme Best Price, 25 ránový. Neviem, akože efekty podľa mňa to malo dosť dobré a bol to jeden najpredávanejší, takže hovorím si, že ho zoberiem. Ako posledné tu máme Thunder Airbomb, takže sú to také vymetníky, akože sú docela v pohode, ale ako neviem, no. Sú to iba titanové výbuchy, takže veľa od toho nečakajte. Takže to je asi tak všetko, ešte knotu mám. Ten som neukázal, a 2 motýle, tento je fakt dobrý. Letí asi tak 5 krát vyššie než ten z Lidla. No a neviem, ukázali sme si všetko, takže dúfam, že sa vám takéto videjko páčilo, že som to dneska na Vánoce natočil. Ešte to idem zostrihať a dám to hneď na YouTube, takže vám prajem ešte šťastné a veselé Vianoce, užite si ich so svojou rodinou. Na Silvestra dávajte pozor, aby sa vám nič nestalo, takisto ak budete náhodou dneska odpalovať, tak odpalujte si tak troška neskôr, aby ste nerušili až tak moc ľudí, predsa sú Vianoce. Potom, ak sa budete pýtať, že či bude nejaký silvestrovský špeciál, tak pravdepodobne iba zostava týchto kompaktov, takže nič viac. A ak sa pýtate, či budú videá ešte nejaké do Silvestra, tak áno, budú vychádzať každý deň od dneska až do Silvestra. Každý deň, takže máte sa na čo tešiť, je tam dosť veľa videí. Odpalovať nejaký návodík, takže fakt sa máte na čo tešiť. A kúknite si určite Facebookovú skupinu Všetko o pyrotechnike, tam ľudia pridávajú svoju pyrotechniku a tak ďalej, môžete tam pridať aj vy svoju. Takže máte ju v popise, Všetko o pyrotechnike na Facebooku. Potom tam máte môj Instagram, potom máte v popise takisto aj môj Instagram, choďte si ho kúknúť, dajte mi určite follow, dozviete sa tam viac vecí. Ak ste tu náhodou noví a toto je prvé video, ktoré sledujete na mojom kanáli, dajte mi určite odber. A to už je všetko, majte sa a čus.